Takže zdravím všetkých, ja vítam vás z môjho nového videa a dneska som tu s Klokanom. Čau. A dneska budeme hrať Fortnite Battle Royale a skúsime dať win. No tak s tým tvojím modelom neviem, či dáme win. Ja dúfam, že dám level 200. Vieš čo, padaj sem. Počkaj, ja tu mám metlu, ja tu mám legendári Česku. Dobre, tak ale poď rýchlo za mnou. Jo. Zlatá tá nová broxňa ešte. Idem. Dobrý deň, pán Ru... Čau. Na vývoj, čakaj. Ohodnoť moje skin combo. Tá rybička... ja som ju trošku nastrojoval na rúžovo a ona zomrela, tá ryba. Je šartu shotguna. Na to si daj big. Ja mám už druhý díky. Ja mám pumpu, chápeš? Ja som jaký flexer. Ja mám toto, ale zlaté. Tak tu už je ten. Hej, ohodnoť moje skin combo. A pozri sa na môj brev. 7 z 10. Ja som si to pomenoval. A pomenoval som si to Gaylocker. Ideme na trezor, lebo ja už idem, čau. Však čakaj. Ja som si to pomenoval, že Gaylocker. For fun. Modrá pampa, nechceš modrú pampu? Aj keď gay nesom, mám Gaylocker. GG. Tak poď. Poď. Však chceš ísť do trezoru, tak poď, nie? Berem si dramganu a ty si ber katanu. Ja som nehral tak dlho. Ja neviem ani kde mám aim, ty kokos. Ty s kým tam fajtíš? Teraz sme došli. Poď, nie? Ty Vogo SMGčko? Ja ti mám ísť aj pomôcť. Nevedem. Však poď, nie? Utekaj. Ja tam dojdem stylovo. Jeden knok. Ďalší dead. Daj mu. Ty rasista, prečo ideš po mne? A ja mám glider z Fortnite. Tak poď. Dobre, ja si berem katanu. Nádaj si. Ja mám zo začiatku, my poriadne nehráme a už mám zlatý loot. Ja mám mytický a zlatý loot. Myslíš, že ja mám brať tú novú broxnu? Ty boti sú aký OP. A bot tu len tak skáče na mieste, počkaj, sem bot. Nechoď tam, ale takto stoj. A vidíš, jak tam on tam skákal na mieste, a že... Ty si mi vyžral bota. Aha, bot mi vyžral bota. Zračo. Ja som väčšinou zabil všetkých, ale no. Áno, zavadzaj mi tam, dobrý. Ty si taký Petržlen. To je sticky launcher. Ja do prdele aj u toho horbu. Poď. Si nafetovaný? Počkaj, potrebujem zabiť dvaký botov. Prečo som červený? Ten skin môj je červený, a už není. On je červený, prečo je červený? Nechaj mi botov, tak. Hej, tam je typek. Môj skin je ale tak červený, keď má byť rúžový.
Ja som rozbútenský. On není červený. Počkaj, pojďme mu dať nejaký emote. Neskoro. A skúsa dávať aj killy, lebo ja tu dávam. Aha, preto mám 1 kill a ty máš o 1 kill reálne viac. Takže nedávam killy. Tak ale ja to táhnem. Šiš. Mal si zobrať tú katanu, to je lepšie. Ja mám metu, to mi stačí. Bo doletí viac. Hovno doletí. Keď si máš Sorik Sprints, tak toto je o dosť lepšie. Šiii. Aha. Vieš, my len na katane, hej, ty sa prosím môžeš sa tešíš na počkaj, nový? ja ti ukážem jednu takú taktiku na katanu. Vystávaš sa opäť do výšky. Opováž ma podkopať a zabijem ťa. A ja neviem, kde si. A letím, čau. Toto s tou tvojou teplou katánkou nedokážeš, čo? Ja tu mám typcov, a dobre. Tak ho killni, ne? Dead. Aby som nebol za svinu, tak idem ti pomôcť. Neskoro. Bro, ja už som mohol byť dávno, to obťažuješ. Ľuďmi, ktorí ani neexistujú. Type má. Môžeme zobrať trezor, ak chceš. Kde si? Never gonna find you, never gonna No to je jedno. Ináč, ak vyšiel teraz tá hra Spider-Man 2, tak oni tam mali fízľov a vieš, ak vylákali tých fízľov? Reálne ten Petrov najlepší kamoš, tam rickrollnú. Do rozhlasu rickrollnú. Lepšie SMGčko. Zoberieš tú kartu posranú? Nemám miesto na kartu. Na takú tvoju tepložskú kartu. Poser si, ja tak môj ľud. Také ťažké. Dúfam, že ma ten tvoj bot vyhýluje. No, strelil po mne. Ani ľud. Ešte ani neviem, že furt sú hento v hre, ako sa to povie. Mytiky. Má si zobrať big, minička alebo snajperku? Big minička, na čo ti snajperka, keď máš už HR-ko? Ja nemám HR-ko. Tak sa strž niekam. Ale pizza podľa mňa sú lepšie. Alebo ja neviem. Zónaj nám ide, keby si vedel. Ty si sprostý? Jo. Nechod tadal. Kadal mám mi. Tvoju mámku. Však som Tam ďalej jak ty. Vrátiš mi tie moje minička, prosím? Ďakujem, ja som nezobral. Ako oni sú tam moje minička. Tak nič. Som ťa chcel vyprenkovať, že ťa tam uväzním v tom trezore. Žierka. Hej, nepripadá ti niekedy, že si vyžierka? Aj keď Nie, som lebo po ja ňom keď tu ešte- zabijam viacej ľudí než ty, ale dobre. Máš len 5 kilov. Len 5 kilov. Že nikoho som nezabil. Je tu taká legendárna pampa. SMGčko. Aké tu je SMGčko? Hej, bohatý jeden hajzel zasraný, vyser si ako kap do rana. Kapeš tak, ale už mohli tých triceratopsov vyhýl... Ty koho hýluješ, ty štetka? Tak to rozpráva na tvojich videách. No, No, family friendly, ja som family friendly youtuber.
Nikto nič, aké nadávam. Nikto nič, aké Ešte som nepovedal nadávku, zatiaľ sa mi zdá. Štečka. Ale to je prvá, to vypitnem. Už musíš aj tú moju. Kedy? Ja neviem, ja nepočúvam to. Hej. Zdravím ťa teraz, ty čo to edituješ, že ty, môžem ti hovoriť meno? No to je jedno. Zdravím Šimon, čo to edituješ? Edituj sa. Hej, aspoň som... Hej, ale... Nebudem na teba zlý, ja budem dobrý kamarát, nebudem ti tu nadávať. Ja nadávať, nebudem ti tu hovoriť. Nebudem ti nadávať, ty nig... Nebudeme ti nadávať, že ti nig... Však ale vyhyluj ma ty... Ja mám fakt na nervy. Poď tu sa fajti. Ale nesmím sa jak pes. Nie, moju... Akože mohol si počkať na mňa, ne? Na to je lepšie, však ale ty máš svojho hento. Víš brúnku, ne? Tos. Wow. Čo? Tak po obrazovke prešlo červené. Nehovor. Ty kdy, poďme na ostrov. Ostrov je kde? Nie! Ja som skoro spadol. Kde je ostrov? Tak ďaleko, tak po na ostrov. Mne skapol na... Mne fakt skapal hento sám strider, NPC-čko skapal na full damage. Robí si prču Rip moje goldy, však hovno spravila, ani ma nevyhýlovala. Mňa raz hýlnula. Na nie raz, keď tak, na začiatku možno. Na hovno kráva. Lepšie povedané. Tam typci. Nehovor, tak chod za ním, a keď si taký macher. Chodom hneď obsledovať, koľko máš kľúčikov? Koľko máš kľúčikov? Ja neviem. Je to čo? Ja som banknutý. Koľko máš kľúčikov? Ja som banknutý. Poje rýchlo dole. Ja 2, poje rýchlo dole. Poď. Po mne už tu strieľajú rýchlo. Ty si retardovaný, však sa vypni. Ale ja som tak banknutý. Dobre, poď. No díky, že ma tu nechal. Videl si, ako sa tak... Prepáč, že som ti tu urobil bug pre video. Ty si ten bug, Matrix, ty kokos. Obsazuješ. Ty koho tráfaš? Jak tvoj ľud? Hovno tvoj ľud. Debil. Dobre, minička. Takže minička. Slurpy. Nie je to legendárne. Kde si ďalšie slurpy? Ja som si zobral. Koľko máš hento? Ako sa to povie? Koľko máš... Bigol? Nie, kľúčov. 2, prečo? Poďte otvoriť hento, trezor. No dobre. Kde je trezor? Že si obetal jeden. Ja tu rozbijem svoj pickaxe, čakaj. Nemyslíš, že je tá gitara trošku rozbitá? Nie, že? Ona nie rozbitá. Hovno, fakt, čisté hovno. To sa ti za chvíľku vyletí z ruky, haha. Hej, myslíš, že je môj pickaxe v pohode? Dá sa.
Hej, ja si pamätám, jak sme to zistili s kamošmi. A no, kedy si oni nehrávajú Fonko, čože škoda, lebo my sme boli takí open, no, kamošmi. Bratranec a kamošmi, oni už nehrávajú Fonko. Pôjdu sem Ježiši, tipsíky. on bol tak OP a zároveň tak toxic a neradí. A na mňa nebyla toxic, lebo som bol s ním rodina, no a my, jak sme vtedy mali ten pickaxe, my sme byli do niečoho nejakých 30 minút, aby sme zistili, aký je max a blbosť. A my, čo sme zistili, že stačilo byť asi nejakých ani nie minúty. Na ostrov. Ty vogo. No. Pod za mnou. Toto znič. Tak kap, ty kokos. Postav sa, nej. Needituj to, ty si retard. Vyhiluj sa, ty si sprostý. Čau. Vyhiluj sa. Ja tam nedávam, skapeš ešte. No, pomoc. Braň ma, hej, tam je typek asi. Jakže asi. A toto ešte znič. Čau. Needituj to. Ja idem preč. Ja tam vás zabijem asi. Ide ti tam zóna, vieš, preto idem preč. No, oni pôjdu za náma. Chod rýchlo do toho auta, ty retard. Ale dáko som tebe aj skapol skoro. No, poď. Ty, oboď ma Počkaj. ďalej. Na, máš tu ryby. Choď si ich dať. Ja nebudem žrať klopetky. To sú typci. Ja tu mám typcov, môžeš mi pomôcť, plus. Áno, keby sa do toho viem aj trafiť, že? Jeden dead. Ber. Nauca. Nauč sa. A chod si dať tie ryby, nie, debilko. Ja nebudem žrať ryby, však ja som ryba. Ale chod si dať tie ryby, Nie, však ja posrané. som si jedol Máš tu slurpy. Floperku som zažral. To je, ale proste ja som sa ani raz netrafil do toho typka. Ty kokos, ale však čo čakáš? Jestli Aj to keď nebudú som hýriť, zažral tak sme mŕtvi, ďaká tebe. Chvála Bohu, aspoň minička. Už mám 3 týmy. Teraz keby dostane snipe, tak sa poserem. Henty nástroje musia byť tie. Ojojojojoj! Ne, chova. Landujú. To sú tí druhí, ty si... Prečo? Ja som mu dal za 250! Dokončí ma ešte. Ešte ma dokončí, hej? Ale chodte do prdele. Rýchlo pre mňa. Boha. Ty peček má cheaty, ja som dal za 250. Dobre, tak pre toto video by bolo všetko a dám... Choďte dať sa Kokanovi a čus! Nie, potrebujem sa